Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková. Je sobota po 10. hodine. Mojím hosťom je pán Zdeněk Gregor. Vy ste dostali cenu mesta Banská Bystrica za rok 2021 za rozvoj šachovej hry v Banskej Bystrici v radoch mládeže a tým aj za propagáciu mesta doma a v zahraničí. Kedy ste so šachom v meste pod Urpínom začali a čím si vás táto hra získala? Bolo to tak asi pred takými 35 rokmi, keď sme založili v Banskej Bystrici šachový klub ako občianske združenie a začali sme sa venovať, okrem toho, že sa nejakí dospelí ľudia stretli, kolegovia, či už z práce, alebo aj z nejakých škôl a takto z mladosti, a začali sme sa venovať šachu. No a potom sa okolo nás začali krútiť jednak naše deti, ale aj kopu kadejakých iných detí, kde sme sa na turnajoch pohybovali, a videl som, že to tie deti zaujíma, že v Bystrici zatiaľ ten mládežnícky šach nebol nejak rozvinutý, tak sme sa im začali venovať. Začali sme v roku 1995 chodiť na prvé mládežnícke súťaže, náborové turnaje, Grand Prix mládeže, a zistili sme, že aj tie naše deti sú celkom schopné, hej, a majú nejaké danosti, a tak sme založili spolu v Banskej Bystrici šachový klub, ktorý sa volal najprv šachový klub Tatran Harmanec. Neskôršie sme pôsobili na centre voľného času junior, tak potom sa ten klub začal volať šachový klub junior Banská Bystrica. Tento názov je platný od roku 1998 a až doteraz pod týmto názvom šachový klub junior Banská Bystrica reprezentujeme Banskú Bystricu na vrcholných domácich a takisto aj medzinárodných podujatiach. Kde máte zázemie pre šachové partie? Kde sídlite, kde hráte šach? No je pravda, že šach sa teda hráva väčšinou v tých interiérových priestoroch. No a našim takým domovom aj tréningovým miestom je Centrum voľného času Havranské 9 Banská Bystrica, kde sme vďační, že môžeme tu pôsobiť, jednak trénovať s mládežou, šachové krúžky tu máme a zároveň aj hrať zápasy ligové, to znamená či už krajské súťaže, alebo aj celoštátne súťaže, kde naše družstva hrajú. Napríklad najvyššiu súťaž je prvá liga slovenská, ale už sme sa dostali a mládežníci nám vybojovali postup aj do extraligy, kde sme pôsobili jednu sezónu, avšak je to dosť náročné a tu už treba mať aj profesionálnych hráčov, ale my keďže sa zameriavame hlavne na výchovu šachových talentov a podporu mládežníckeho šachu, tak postačí, keď hráme tú prvú ligu slovenskú, kde celková základňa nášho klubu asi zo 70 členov je 2/3 mládeže do 18, respektíve 23 rokov. V akom veku je ideálne začať hrať šach? Je to také individuálne, ale už deti, ktoré sú schopné sa sústrediť a logicky myslieť, tak je to niekde okolo 4. 5. roka ich života a sú schopné aj vysedieť a koncentrovať sa na tú činnosť, ktorú robia, a šach je hra, ktorá si vyžaduje trocha disciplíny a rozmýšľania. Takže je to veľmi dobré aj pre deti, ktoré sú také, by som povedal, trošku živé alebo hyperaktívne, ako sa to hovorí. Oni sa dokážu sústrediť na ten svoj cieľ a koncentrovať práve na priebeh tej partie a idú, keď poznajú pravidlá, za to podstatou tej šachovej hry, a to je dať superový mat a vyhrať partiu. Čiže také tie neposadné deti táto šachová hra aj tak v dobrom slova zmysle uzemní, áno? Áno, radia to dokonca aj niektorí psychológovia alebo lekári, že pokiaľ tie deti, ktoré sú, ako som už spomenul, tak viac živé, hej, alebo majú rôzne také nepokoje v sebe, hej, vnútorné pri tých svojich aktivitách, kde sú niekedy, sa im hovorí, aj ťažko zvládnutelné, tak šach je veľmi dobrý prostriedok na to, ako tie deti posadiť a sústrediť ich, aby sa koncentrovali na tú jednu hlavnú činnosť, a to je podstata tej hry. Ľudia môžu poznať šach aj ako výbornú kulisu z nejakých rozprávok a hrali ju králi. Kde má šach svoj pôvod? Kde táto hra vznikla? Ako sa stáva hráč, ktorý to robí hobby, profesionálnym hráčom? No, šach má svoju dlhú históriu a takú aj troška dosť zvláštnu. A neviem, či sa podarilo zistiť, kde teda vznikol. Bolo to niekde v Perzii alebo v Indii, kde boli také prvé záznamy niekoľko storočí dozadu, možno 1000 rokov, kedy sa začali datovať nejaké také hry podobné ako šach. Pravidlá šachu boli ustálené do dnešnej podoby tak asi nejakých 200-300 rokov dozadu,
a zjednotené sú za posledné roky v pravidlách Svetovej šachovej organizácie, v ktorej je prihlásených asi 190 štátov a tie pravidlá sú jednotné a teda aj majstrovské podujatia, majstrovstvá sveta sa podľa nich hrajú a na celom svete sa tieto pravidlá dodržujú. Ako sa dá prejsť z nejakého takého rekreačného hrania šachu až k nejakým súťažným alebo majstrovským výkonom? Je to v podstate otázka pravidelného tréningu, sebadisciplíny, ale aj danosti, podmienok, ktorých sa ten hráč šachista alebo dieťa nachádza a chce niečo dosiahnuť. V Banskej Bystrici sú veľmi úspešní šachoví hráči aj vďaka vám a zázemiu, ktoré váš klub týmto hráčom poskytuje. Skúste si teraz zaspomínať, ktoré sú tie najväčšie úspechy, ktoré sa vám podarilo s vašimi členmi klubu dosiahnuť, docieliť. Šachový klub Junior Banská Bystrica, ktorý je momentálne pracuje pri Centre voľného času Havranské. Veľkým podporovateľom tohto klubu je aj miestny odbor Matice Slovenskej. Najväčšími úspechmi možno hodnotiť, kde klub od tých základných súťaží krajských, povedzme nejakej 3. 4. ligy, postúpil až do národnej súťaže, 2. liga, 1. liga, dokonca do extralígy, kde účasť do týchto vyšších postupových súťaží vybojovali členovia tohto klubu, boli to väčšinou mládežníci. Preváha toho družstva bola tvorená hráčmi do 18 rokov, ktorí sa postarali o to, že družstvo v roku 2017 a 18 mohlo hrať najvyššiu celoštátnu súťaž extralígu, kde samozrejme nemohlo skončiť v nejakých popredných priečkách, nakoľko to je už profesionálna súťaž, vyžaduje si to, aby tie minimálne polovica tých šachovníci bolo obsadené titulovanými hráčmi s titulmi veľmajster alebo medzinárodný majster. Pričom títo mladí reprezentanti, ktorí u nás vyrastú v rámci našej regionálnej šachovej akadémie Banská Bystrica a nášho šachového klubu Junior Banská Bystrica, dosahujú tieto tituly až v neskoršom veku. Sú tam dosť prísne podmienky, kedy musia splniť tie normy. Samozrejme potvrdí to aj tými svojimi ratingami medzinárodnými FIDE, ktoré hodnotí Svetová šachová organizácia a prideluje im tieto tituly ako IM, to je International Master, alebo GM Grossmeister, Weltmeister. Takýchto hráčov máme momentálne dvoch, ako s týmito titulmi IM. Je to Tomáš Krňan, ktorý vyrástol tu ešte v 90. rokoch v našom klube. V súčasnosti tento titul IM získal aj Filip Haring, ktorý má 19 rokov a takisto reprezentuje Slovensko na medzinárodných podujatiach. V roku 2019 sa dokonca stal majstrom Európy a takisto sa veľmi pričinil o to, že tie naše mládežnícke týmy, ako je aj v dorasteneckej lige, napríklad z posledných 10 rokov sme sa stali 6-krát majstri Slovenska a väčšinou sme končili v dorasteneckej lige majstrovstiev Slovenska na tých popredných medailových miestach. To isté aj v súťažiach družstiev starších žiakov. Každý rok alebo každý, keď nie aj každý, ale väčšinou sa tie naše družstva, keďže máme silnú mládežnícku základňu a už pomere nejakých 10, 15 až 20 rokov pracujeme s tou mládežou dosť intenzívne. Dávame príležitosť talentom, aby sa mohli realizovať, vytvárame im podmienky v rámci možností, ktoré sú či už v rámci Slovenského šachového zväzu alebo v rámci šachového klubu Junior Banská Bystrica a regionálnej šachovej akadémie Banská Bystrica. Pán Gregor, môžu sa k vám naši poslucháči pridať v prípade, že by mali záujem, či už sú v strednom veku, alebo sú to naozaj tí malí, drobní poslucháči od 6 rokov? Myslím si, že aj v poslednom čase troška narastol záujem aj z radou mládeže o šach ako hru. Je to aj tým, že tento druh športu, keď to tak môžeme nazvať, lebo je to niečo medzi umením a športom, veľmi dobre rozvíja analytické myslenie, tvorivé schopnosti, pamäťové schopnosti už aj tých mladých členov nášho klubu, tých detí, ktoré potom získajú nejaký vzťah k tomuto druhu športu, radi riešia, lúštia hlavolami a sú schopní pracovať, myslieť do hĺbky, používať, ako sa hovorí, sedliacky rozum. Takže to je, by som povedal, podstata a základ tohto športu, prečo sa mu aj venujeme, lebo týmto spôsobom nevychovávame len športovcov, titulovaných hráčov, ale aj členov spoločnosti a klubu, ktorí
ktorí v podstate dokážu byť prospešní aj do budúcna pre celú našu spoločnosť. Ja vám, pán Gregor, veľmi pekne ďakujem a verím, že aj svojou charizmou a takou dobrosrdečnosťou pritiahnete nových hráčov a potom možno aj úspešných víťazov turnajov. Ďakujem pekne za návštevu v štúdiu. Ďakujem pekne a ja za pozvanie a prajem všetkým, aby sa im darilo vo svojom živote v tých aktivitách, ktoré robia, a aby aj takým športom, ako je šach, niektorí získali tú svoju motiváciu a náklonnosť. Dovidenia. V tejto chvíli je pri mikrofóne Richard Turčan. Ahoj, vitaj. Ahoj, som rád, že ste ma sem pozvali. Ty si sa nedávno vrátil z majstrovstiev Slovenska, ktoré sa konali v Radave. Bol to 7-kolový turnaj a ty si bol aktuálne v dorasteneckej lige? Áno, tak vlastne to bol 7-kolový turnaj a hrali sme švajčiarskym systémom. To znamená, že keď sme vyhrali ako tým, tak sme hrali s týmom, čo tiež vyhral, s nejakým silnejším. Keď sme remizovali s tým, čo remizoval a tak ďalej teda. A vlastne my sme boli teda štvorčlenný tým. Prvé dve kolá sme vyhrali, čiže to išlo bez problému. A potom v treťom kole sme narazili na ďalší silný tým, čo bol Liptovský Mikuláš, pre ktorému sme prehrali. A teda už sa to tak javilo, že sa nám to nepodarí, že skončíme druhý. Ale potom Liptovský Mikuláš tiež zaváhal vlastne, prehral a my sme získali dostatočný počet bodov a prvenstvo sme vlastne vyhrali na tom, že sme mali lepšie pomocné kritériá, čo bol vlastne súčet bodov jednotlivých hráčov na šachovniciach. Celkom znie spravodlivo ten systém, ktorý si popísal, že teda keď vyhráš, ideš s tým najlepším, keď remizuješ, tak opäť dostaneš toho, kto uhral remízu. Väčšinou sa chlapci venujú možno v tvojom veku nejakým športovým aktivitám, ako je futbal, hokej. Čo teba priviedlo k šachu? Tak mňa k šachu priviedol už, keď som bol malý, tak ma priviedol k tomu otco, čo ma vlastne zobral do miestneho šachového klubu. A ja som zistil, že mám také nadanie na to a vlohy, lebo som bez nejakého väčšieho tréningu vedel porážať rovesníkov, ktorí už dlhšie trénovali. A potom som išiel na prvý turnaj, kde som skončil štvrtý, čiže som bol smutný, ale zistil som, že tam sú aj nejaké kategórie. Predbehla ma jedna baba a ja som bol v kategórii chlapcov tretí. Teda som ešte získal aj vlastne pohár bez nejakého dlhšieho tréningu, len tak som si šiel zahrať. Mal si možnosť vďaka tejto hre navštíviť aj zahraničie. Kde si teda pochodil? Na aké šachové turnaje? Tak áno, mal som tu možnosť a viackrát. Bol som dvakrát na majstrovstvách sveta za Slovensko, v Grécku a Rumunsku. A ešte som reprezentoval Slovensko, to bolo pred 2 alebo 3 rokmi, teraz si nie som istý, na olympiáde v Turecku. Ako si uspel? Tak no, posledne bolo to Rumunsko, čiže o tom môžem povedať. To bolo tento september, kde vlastne som skončil v prvej 20-ke zo 150 hráčov a reprezentantov tam bolo zo 130 krajín. Keď je napríklad nedeľa popoludnie, u vás doma sa teda hrá šach? Áno, určite trénujem šach akože pravidelne a popri tom ho kombinujem aj s inými vecami ako šport, lebo tak v zdravom tele zdravý duch sa hovorí. Čo tebe dáva šach? A je to teda hra, ktorá rozvíja zrejme aj takéto logické myslenie, ale pokojne ma doplň, čo tebe prináša táto hra, keď ju hráš, keď ju trénuješ, keď sa v nej zdokonaluješ? Tak mne prináša takú tú radosť, potešenie určite v prvom rade, lebo tak baví ma hra šach ako sama o sebe. A v druhom teda rade mi prináša takéto logické myslenie, čo môže byť vidno aj pri napríklad matematike, fyzike. Aj teraz chodím do matematickej triedy na gymnázium, čiže určite mi to pomáha, lebo nemám s tým väčší problém a nemusím sa nejako dlho učiť ani. Teraz keby mne ako žene v rokoch máš povedať, že prečo by som mala hrať šach a či by som vôbec bola schopná hrať šach, no ja som hrala niekedy dámu, ale tak to je úplne o niečom inom, že či mám vlastne na to nadanie a ako to zistím, či budem vedieť hrať šach, či by som mňa niečo bolo. Tak tá dáma je určite dobrý základ. No a teraz k tomu šachu, podľa mňa sa ho vie tak naučiť každý a treba prísť najprv tomu na chuť, že nájsť v tom šachu tú zábavu. A druhá vec je vlastne, že na tých turnajoch vlastne môže hrať rovesníkmi a tak, nájsť si nových kamarátov, spoznať nových ľudí a vytvoriť tie vlastne nové také puta, čo tiež je súčasť toho šachu. Ty si spomínal, že pravidelne trénuješ. Mňa teda zaujíma, futbalista, keď dá z 10 gólov 10 do brány, tak je dobrý. Ako si ty vieš cvičiť, cibriť to logické myslenie a ako vlastne trénuješ šach?
Je to iba počtom hodín, že koľko odohráš, alebo ako napreduješ? No tak vlastne ja trénujem doma na počítači a tréning je vlastne taký, že ja si, mám tam nejaké, povedzme tomu, že pozície, ktoré mi nastaví počítač a ja musím nahľadať najlepšie ťahy, alebo mám trénera, ktorý mi tiež vysvetľuje určité typy pozícií. Podľa napríklad pešiakovej štruktúry sa to aj rozoznáva, čo je aká pozícia, ale to asi nejdem viacej rozvíjať, lebo to je už pre šachistov. Ale celkovo teda, že mám nejaké typy pozícií, v ktorých hľadám najlepšie ťahy a spoznávam ich. A vždy tá hra, keďže ju hráš na počítači, je nejaká iná, nová, alebo už sa ti stalo, že si hral aj tú istú hru? No, už sa mi stalo, že som hral aj tú istú hru. Napríklad, pred to bolo 3 rokmi, myslím, som hral jeden turnaj v Skalke, to bolo to pri Hradeckých Tepliciach. A ja som nedávno vlastne začal písať aj knihu o šachu, vlastne šachové diagramy, teda pozície na riešenie. Jedna pozícia sa mi tam vyskytla, ja som napísal, som si tú knižku vytlačil, ešte nie je vydaná ani tak nič. A potom v turnaji teraz pred, to bolo v lete v auguste, pred pár mesiacmi, sa mi stalo, že sa mi presne tá istá pozícia vyskytla, že 22 ťa uhrali to isté a potom som takisto vyhral. Tak som potom superovi donesol moju knižku, ukázal, že takto som s tebou vyhral. Čiže nebol veľmi nadšený. No dobré, a keď túto knihu vydáš, tak to nebude nejakým spôsobom pre teba zle, že vlastne dáš návod tým súperom, ako to majú robiť, ako majú hrať? No tak určite budem trénovať aj vlastných súperov, ale tie partie sú verejne dostupné na internete, čiže podrieť ich môže každý. Takže ak by chceli, tak môžu si ich nájsť, že ja im až toľko veľa nedám k tomu. Mojím hosťom bol Richard Turčan. Riško, ďakujem veľmi pekne za návštevu BBFM rádia. Veľmi príjemný rozhovor si so mňou viedol, takže ďakujem a prajem ti veľa úspechov a verím, že možno si oslovil aj niekoho, kto by zainvestoval do vytlačenia tvojej knihy. Tak a ja ďakujem. Dúfam, že som oslovil, to ešte zistím v najbližších mesiacoch pravdepodobne. Majte sa teda pekne. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková a teším sa na vás opäť v premiére v sobotu po 10. hodine. Dovtedy si užívajte víkend. Do počutia. BBFM, naše Bystrické rádio.